ma on a mis des années. Keď sa budete na budúce, ty si úplný pako. Keď sa budete na budúce s Jeffom dohovárať, ako ma na Veľkú noc prekvapíte a polejete, telefonujte spolu tíkšie. Všetko som počula, spím u mami. Tvoja suchá dcera Katka. No, pekne. Želám peknú Veľkú noc. PS, tentokrát vám to nevyšlo, skúste o rok. No. Tak sme ešte pobavili na Veľkú noc. Nieku handru chod dobre, prečo ste ho zase poutierať. Ja to nebývam. No, už ani ho mám. Spí u mami. Ideme spať ďalej? Ideme robiť? No. No dobre. Tak to priateľia, želám vám pekné veľkonočné ráno, teda to želám sebe. Boli tomuto hlavackému prekvapku som stával, alebo piatej. No čo? Zašlo na to. Doma to nevyšlo. Vyrážame polievať. Niekde inde. Ideme? Dobre, takže pekné veľkonočné vylomeniny. Kašler na to. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Ratatata, na Orave dobre, na Orave zdravo. Ratatata, ale na Orave, ale na Orave, hej, švarných chlapcov málo. Ale na Orave, hej, švarných chlapcov málo. Hej, tak, no. A keďže na Orave málo švarných chlapcov, povedal som si, prídem sem ja, aby som trošku vylepšil priemer švarných chlapcov. Vítajte, priatelia, na Chladnej Orave. Vítajte pri sledovaní veľkonočných vylomenín. Dobrý večer. Poďme. Na Orave dobre, na Orave zdravo.
Ja, pardon, to som už spieval dnes, čo? Tak nič, viete, ja som taký zblbnutý z toho elánu, že by som len vyspevoval. Takto. Som na Orave na Veľkú noc preto, lebo som počul, že na Orave sa ešte tak ako vo veľkom pestujú tie veľkonočné zvyky. Som tesne pred vstupom do dediny Rabča, tak som to chcel povedať. A prichádzam sem na pozývací list, z čoho vyplýva, že som... Nazar! Z čoho vyplýva, že som niečo ako sovietske vojska v 68. Na pozývací list Kataríny Budzelovej. Idem ju hľadať. Ale na Orave, hej, švarných chlapcov málo. Ďaká. Zdravím vás, jak sa máte? No výborne. A výborne vyzeráte. Ďakujem pekne. Viete čo, zháňam pri príležitosti Veľkej noci Katku Budzelovú. Jo. Nepoznáte, ona by mala byť organistka či také niečo. Spevokol. Do kostola Nie. Chodíte? Nie. Nie, dobre, nebudeme rozvíjať. Katka Budzelová. Budzelová, neviem. Či už budze, či už bola. Nepoznáte. Tu na dolnom konci to nepoznám. Na dolnom konci, dedina dlhá. Joj, 5 kilometrov. 5 kilometrov. Tak ona asi z horného konca bude. Predpokladám. Idem zháňať, no. Skúste sa popýtať. Ďakujem veľmi pekne, dobre. A peknú veľkú noc vám želám, Ujo. Ja vám tiež prajem. Všetko dobre želám. Nech sa vám darí. Ďakujem vám, dovidenia. Nazar, synu. Ukáž papuče. Dobre vyzeráš, počúvaj, k tomu oblečeniu tej papuče sedia. Nazdar, servus. Čau. Počúvaj, zháňam ženu menom Katka Budzelová, nepoznáš? Poznám, ale neviem, kde býva. Neviem, kde býva? Mm. Tu na dolnom konci, nie? Nie, asi. Tam mi Ujo, taký dedo mi povedal, Ujko, že nie. Asi to bude niekde vyššie. Niekde je hora, ale neviem, presne. A Veľká noc ako? Na Orave. Dobre. Veselo. Mm. Hej, polievačka? Poriadna býva. Poriadna, aj bytka. Aj bytka býva, no tak bez bytky Veľká noc, čo by to bolo, že? Veľkú noc treba svetiť. Dôstojne. Áno. Dobre, čau, maj sa, zháňam ďalej. Čau. Ano, tak čau. Ja sa merím, lebo nemám zuby. A čože nemáte zuby? Však ani ja nemám bohviaké. A som na kamere stále. Dobrý deň, teta, pozdravujem vás. Vítaj v Rabčina. Zdravím. Ďakujem za pekné privítanie. Súdeš na život a vidieť, to je radosť. Fakt to je radosť? Isté. Počúvajte. Tak ďaleko si príde. Ale to mi hovoríte len tak zo strany. Chyba je na pohárik. Či ešte nemôžeš? Jakže nemôžem? Môžem, však už je 6 hodín ráno. Ale ja vždy ja do 6 nemôžem, ale po 6 vždy si môžem dať. No to je správne. No takže... dobre, už... Už čo? Nič nemám, bo ma... Nie. Však ma na ten pohárik voláte, už to no, neplatí. Vôjdem, hej. Hej? Hej, isto. A vážne si dáme pohárik? Isto, no pohárik. Vidím, že máte krásnu výzdobu na Veľkú noc už spravenú. Dobrý deň, to je dcera? Zdravím vás, ruky poskávam. Ja nechcem dlho vydržovať... Prosím vás, daj im do pohárička, Martuško. Ja nechcem dlho vyrušovať, ja naozaj. Viem. Viete, ja len takto, že zavinšovať k Veľkej noci, teta. Aj keby nás nekamerovali, bo... sa hambím. Teta, ale to je... A nebe to celé Slovensko nás teta, tu uvidí pre mladivého. Ale tak to by bola veľká škoda, takú milú osobu neukázať. Mariu. Vidíš, že aj bohabojnú krásny obrázok tu máte. No. Ešte som na spovedi dneska bola. Na spovedi, no tak áno, teraz bola spoločná spoved dnes, nie? Tak ako to býva vždy pred Veľkou nocou. Jasné, ten alkohol vystrihnem, že tu predsa nebudeme piť pred kamerou, nie? Ako by to vyzeralo, že... Ja nebudem, ale... A kto ešte? Že by si Slovensko povedalo, že my tu pijeme na Veľkú noc, ja alebo čo? Ja rada vypijem, ale dneska nebo je piatok a na spovedi som bola. Ale veď... Tak ale jeden môžeme, nie? Jeden taký, to je taká... Toľko kamer, ja vám normálne odmeríte. A vidíte? A ja toto celý život mám taký stres. No, ale to sa nikdy človek nenaučí. No, mami, poďte si dať s nami jeden na Veľkú noc. Nie, nebudem. Nebudete vážne? Nie, dneska nemôžem. Teta, tak na vaše zdravíčko. Je pôst, no a mne nalejete, vidíte? Mňa do pekla takto posielate. A to môže ešte nech vypije. Ďakujeme za takéto pekné privítanie v Rabči. Na vaše zdravie. Viete čo, ja som ešte nebol na spovedi, tak ja si dám. Ja daj si vypiť. No. Bude sa ti lepšie vraveť. Bude sa mi lepšie vraveť, no. Niekedy si hovorím, že už by sa mi aj horšie mohlo vraveť, no. By bolo, keby som tie zuby bola zobrala. A kde ste ich nechali? Ale doma, bo som... Doma ste nechali, a teraz ste kde? No teraz som u dcery. Ja aj tak, aha, že doma u seba ste nechali zuby. Je tam hore. No treba brávať zuby so sebou, no. To ja tiež ráno nasadím a nejdem bez nich z domu. Prosím vás pekne, keby ste to tak netočili, to je tak... No, Bože môj. Teta, ďakujem veľmi pekne. A ešte raz. Požehnané veľkonočné sviatky želám. Podobne aj všetko. Majte sa pekne, ruky poskávam. Nech to vám to vyjde. Zdravím vás, Oravci. Dobrý deň, ďakujeme veľmi pekne. Zdravím, dobrý deň prajem. Dobrý. Inak, všetci na Orave také krásne papuče nosia. Lebo nám tu je zima strašná. A to čo, to z Polska nosíte, alebo odkiaľ? Nie.
To nám Číňania posielajú. Ja to Číňania to posielajú, tých je všade. Zdravím, pán otec. Bríšak. Bríšak rozboril moje meno. Áno. Pán Bríšak, jak sa majú? Dobre. Jak sa tešia? Zdraví, zdraví, vypiť kúti, žes vypiť i. I čo? No, niekto mu ukázať. Chápem. No, čo? Chápem, ako to myslíte. Čože už sa tešíte na Veľkú noc? No tešíte, nie? No však čo, však Veľká noc, to je príjemná vec, nie? Áno. Treba baby vyobšívať, vyoblievať. No, ale potom v úterek ma zbijú za. Koho? No mňa, no chlapo. A to tu sa bijú chlapi? No, korbáko. Takže sa šibajú, aha tak, lebo no, teraz ja. Mi tu mladý pred chvíľou hovoril, že na Orave musí byť aj bitka na Veľkú noc. No, dobre. Niekedy ma to neguľovali. Keby tak málo snehu, no, málo snehu. Zháňam Katku Budzelovú, nepoznáte? Katka Budzelová. Budzelová, ona je speváčka zo spevokolu z kostola. Áno, áno. Je tak 3 kilometre. 3 kilometre rovno. Vedľa kultúrneho domu sa dáte doľava, tam sú bytovky, tam sa opýtate. Dobrý deň, prajem, pán vedúci. Vítajte, vítajte, pán. Dobrý deň, prajem, pozdravujem vás. No. Som rád, že sa tu na mňa usmieva niekto, áno, viete? Áno. Ja som sa bál, že to zbije, nie? Pozerám. Vážne? Každú túto, nie, ja si neodpustím. Vážne? Isto, no. A to ja sa strašne teším. Ja sa menujem Garaj, dobre. Hej. Chodím aj tak do Bratislavy občas. Chodíte do Bratislavy? Chodím. Čo za babami? No aj za babami, mne sa páčili, ale už mám 70 rokov. Však aj v 70-ke sa páčia, nie? No áno, ale... Prečo nie? To sa tešíte aj na Veľkú noc potom, nie? Dívajte sa, keď vy sa mne páčite, aj mladé ženy sa mi páčia. Áno, akože v podstate to, že sa vám ja páčim, to už považujete za vrchol, hej? Že to, nie, to je lebo ako... vy tiež chodíte s mladýma. Ja som tiež kedysi chodil, viete? Jakže ja chodím s mladýma, to ste kde, no, to odkiaľ vy viete? Všetko mladý. To ste kde počuli? Ja myslím, no, akože kolektív pracovný, hej? Áno, ale som videl, myslel, že nejaké bulvárne klebety. Nie, ja vás si všímam vždy, každú túto pozerám vás. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, počúvaj. Čo, Milka? Ja vás 2 hodiny čakala. 2 hodiny? Mhm. Tu ani si sa neobliekol. A to ja keby som vedel, že tu taká... A co je, golo? A to ja keby som vedel, že tu je taká krásna žena, ja by som vás aj 20 rokov čakal. Ja som od narodenia taká Čečena. Čečena, čo je Čečena? No pekná! Jaj? Ja som myslel, že Čečena to je ako, že sú Čečenci a že ich žena je Čečena. Ja nemám muža, ja som do vás a idem vydať, zoženite mi muža. Potrebujete muža zohnať? Nie, chcem. Takého, čo má smrtný list aj veľa peňazí. Ja zháňam Katku Budzelovú. Tam sú v kultúre všetci. Áno? No aj harmonika. A nemôžete ma za ňou zaviesť? Za tou Katkou budeme... Decka, budeme rozdávať autogramy potom, dobre? Nech sa musím páči, teraz ideme trošku spolu, súťažiť, hej? Lebo ideme spolu. A nebudete sa hambiť za takú torbu? Tak ja sa nehambím, však keď ste povedali, že ste Čečena, tak sa nehambím, nie? Som pekná. No však... Nale. Aspoň mi vylepšujete priemer. A viete, čo som esteticky, to... Esteticky, no? Kedy to bol tu ten... Ej, no. Aj pán Boh vie, kto tu bol, ja vám poviem. Pán Boh tu bol? Ale pán Boh, Joše, boje pána Boga, čerty, mi nechco. Ale viete, čo vám ešte poviem? Taký fajný bol. Ten... Kto bol fajný? Dzurinda bol, veď som ho poboskala Dzurindu pred všetkými ľuďami, hej. Hej? Ale na líčko iba. Smelo kameru, ja som fajná. Hej, nežak... Jakže ujde v televízore, ja umrem. My mám zuby, ale nehnevajte sa, šuhajko. Ale ja sa nehnevám. Tá s harmonikou? Jo, pane. To ty akože, počúvaj ma, ja som písala pred 2 rokmi. To už sú 2 roky, ten list? Áno. Ty hej. Si išiel do Ostravice z Karlovo Vary, ako sa vraví na východe. Počúvaj, nie, ja som to zobral cez Mexiko v decembri a povedal som si, že odtiaľ rovno na Oravu. Katka Budzelová? Áno. Katka Budzelová, no, začala si už týkať, budeme v tom pokračovať? Áno. Katka, ahoj, pozdravujem ťa, zdravím. Ahoj. Počúvaj, musím ti povedať neskutočné privítanie tu v Rabči, naozaj. Ja... No dobre, tak ale a platilo by to ešte stále? Lebo ten pozývací list, do ktorom som hovoril teda pred chvíľou, ten prišiel práve od Katky. To sú už fakt 2 roky, čo si písala. No, to sú 2 roky. Ježišmária, ten čas letí, čo? A to sú teda tie vaše ženičky? To sú ženičky zo spevokolu Rabčianskeho. Dobrý deň, vítajte, zdravím vás. Želám vám krásnu Veľkú noc. Ste zaskočení. Ešte, aký ja som zaskočený, to ja som čakal, že budú tie, ja neviem, 2-3 baby tu vyspevovať. A vidím, že tu je...
Kristove rani, to bol nejaký indiánsky popel. To bol nejaký indiánsky popel. Indiánsky, indiánsky. Tak dajte, čo bolo toto? Pozdrav Goralský. Ukážte to ešte raz, ako to? Dajte, no zaspievajte trošku. Tak keď na Orave dobre, tak ukážte. Tak na Orave dobre. Poďte. Na Orave dobre, na Orave zdravo. A hovorte si, čo chcete, mne sa na Orave páči. Na Orave dobre, na Orave zdravo. A tie vyloveniny platí, a kaká? Skvelé, ja som z vás úplne hotový. No Katka, počúvaj, tak ako, ideme do tých vylomenín alebo nie? Tak dobre. Hej? Moment. Ten no vlastne spýtaj sa konec týmu ženského. U nás je demokracia, asi co mám hlavné slovo. Babi, ideme? No už robíme. No nie, buď to idete všetky odhlasovať, alebo zakričať áno. Dobre, takže ženský spevokol z Rabče, to sú teda prvé súťažiace, môže byť? Môže byť. Dobre, takže prvá vylomenina. Smer, Rabča, Martuška. No, takže to sme u Martušky Pňačkovej? Áno. U jednej zo spevokolu, áno, hej? Áno. No, a teda na túto prvú vylomeninu by sa nám hodili teda tri spevokolistky, alebo zboristky, alebo tri speváčky, takže kto bude? Bude Katka ako šéfka, bude toť mladá, nech máme na veľkonoc aj zástupkyňu mladých, môže byť takto? Áno. Hej, súhlasíte áno. S tým? Dobre, výborne, počúvajte. No. Veľká noc je trošku bláznivý sviatok, že? No. Tak nebude vám vadiť, keď to bude trošku bláznivá disciplína, hej? Jasné, že nie. No, dobre, pozrite sa tak. Sme šikovné. No však to uvidím, to som zvedavý teraz. No, veľká noc je tak trošku aj o vajíčkach, že? No jo. Ale ja nechcem, aby ste mi sem priniesli vajíčka, ale chcem, aby ste mi sem do obývačky priniesli tie, ktoré tie vajíčka znášajú. V priemeru... Sliepky! No. Takže prosím ťa pekne, Martuška a milé ženičky, dajme si povedzme taký trojminútový limit na to, aby ste sem priniesli, to je jedno, či tvoje, alebo od susedov, alebo ako, už si to zariate ako chcete, 10 sliepok. Máte na to 3 minúty. A dobre, sa ich majú hodiť. Do čoho? Dobre, sa ešte... No ja neviem, však postupne behať, čas ste 3. 10 sliepok a máte na to 3 minúty. Štart, ženy! Pozri sa, keď bude jeden kohút, nevadí mi to. Hýbaj. Môže byť aj kohút. Čas vám beží, ženy. Čo sa ti rozutekali? Počkaj, ty nemôžeš chytiť. Však do sveta. Tu máš jednu, však ju ber. No chytaj ju rýchlo. A poď s ňou do obývačky rýchlo. Počúvaj, tata, najmladšia, máš problém so sliepkou. A je tvoja, rýchlo dovnútra. Hej, na čo si ich púšťala ráno? Tu máš, poď sem, ber ju. Koľko už ich je tam? Dve sú, rýchlo. Tam máš, dobre, sused ti pomáha. Katka moja zlatá, jak vy tu lietate. A my to nepovedáme. Čo si robíš? Veselá veľká noc na Orave. Ešte ja. Chlapci, ideme za kurňa, nechcete brzy. Ale nepúšťaj sa, potom by sa nepomiešali, preboha živa. Pálko, vieš, ktoré to je, znači, že nie ako. Oni si budú pometať. Dobre, ešte daj jednu. Poďte rýchlo s nimi, koľko ich tu máme? Dve máme, tri máme. Rýchlo ešte je času. Kohut môže byť, to sme si povedali, to je jedno. Výborne, 4, 5. Pardon, koľko už máme, 5? A ja viem, tu musíte vyvedeť. Ešte jedno máš? Máme? Utekaj tam. Ježiš, ty si neskutočná. Počúvaj, toľko sliepok pohromade som nevidel už dlho.
No čo, sused, ako? Vynikajúco. Vynikajúco, ten život ide. Jasné. 100%. 100%, to je dobré. No. Koľko je? 10? Je tu 10? Áno? Zastavujem čas. Čo ste sa báli, že to nepostíhaš a podľúca? Ešte jedna. Bože môj, ženy, ja teraz nerozoznám ani súťažiace, neviem, kto je kto. Milé ženy Rabčianske z Borisky, chcem vám povedať, že ste to stihli za 2,55! Máte prvý bod! Dobre, no počúvajte. Máme za sebou prvú disciplínu, vyhrávate teda 1-0, ale ja zatiaľ neviem, nad kým vyhrávame. Počúvajte. Chlapčenský alebo teda mužský kolektív nejaký, proti vám by to chcelo. Čo si ty, Katka, pani vedúca, čo si ty myslíš? No, myslím, že mám taký dojem, že som dneska videla hasičov pri hasičke, že čo si tam robia. Máte tu hasičský zbor, hej, v Rabči? Dobrovoľný hasičský zbor máme, takže no, tak. Ak zavolám šéfovi, tak mohlo by to vyjsť. Hasiči, to je... Káriš Jozov! No, naplašiť. Naplaším ho, že horli umarty, že sme tu a proste, že niečo nejaký skrát, alebo čo. Toto spravíš hasičom? Tak dúfam... Tak volaj, no. Tak dúfam, že... Katarína, dávaj mobil. Jasne, jasne. Im ideš zavolať, že horí, hej? Hej. Jozef, ahoj, Katarína Budzelová. Počúvaj ma, vieš čo, ja som u Marty Pňačkovej. A neviem, tu niečo zaskratovalo a dymí sa strašne z toho. A bojíme sa ani sa toho chytiť, ani nič. A viem, že ste tam. Môžete prísť, prosím ťa, s tou hasičkou, pretože ja, my sa vážne bojíme. A vieš, aká Marta ma prizabije, keď sa niečo udeje. Dobre, švíhaj, ale isto. Choď aj s hukačkou, pretože bolo v gaceli plno aut. No dobre, tak poďme ich von čakať niekde. Počúvaj, oni nás prizabijú za toto. Oni sem naozaj idú s hukačkou. Poď, Zíko, stop! Už im povedzte, o čo ide. Kaťa, už ich netráp, prosím ťa. Nechaj, nepúšťaj. To je pán vedúci. Zdravím, pán vedúci. Prepáčte, prosím vás, toto bol nejapný for. Teraz neviem, či to nebolo aj zneužitie hasičského zboru. No asi určite. Trošku, hej? Asi, hej, no. My sme celí nalakáni. Nazdar, chlapi! Vidím, že aj ženy tu máte so sebou. Ja neviem, ale také niečo zrobí. Počkaj, vypni zatiaľ. Povedz teraz pánovi veliteľovi, že o čo vlastne ide, no. Že toto bol len taký žartík. Pán veliteľ, prepáčte nám to. Nič sa nestalo. Ja dúfam, to je v rámci cvičenia našeho a pohotovosti. Takže sme si aspoň trocha precvičili ten výjazd. No. Takže nevadí to? Nevadí vôbec. No a máme teraz pre vás taký návrh. Robíme vylomeniny a máme ženský kolektív, ano. Váš spevokol a potrebovali by sme teraz nejaký mužský kolektív. No a Katka, prehováraj si už sama. No a ja som navrhla, že keďže je Veľká noc, že tak proti hasičom, proti komu inému, že robíte s vodou celý rok, hasíte, že idete do toho? Áno, sme ano? Tu preto. Idú! Beriete to, hej? Áno. To znamená, že zborisky versus hasiči, hej? Dá sa to tak povedať. Dobre, takže druhý tým máme a teraz s nimi ideme urobiť prvú vylomeninu. Hasiči súhlasia? Áno. Hej? Určite. Môže byť? Kľudne. Dobre, fajn. Máme druhý tým hasičov. Ženičky, choďte sa tam postaviť do dvora a ja si idem urobiť prvú vylomeninu s hasičmi. Prosím. Ja ostanem s ním. Vy stále s tým najkrajším chlapom chcete zostať. No to viete. Teraz odkedy prišiel veliteľ hasičov, ja už nie som najkrajší. Ja teraz... som nebola švikačka. Tomu verím. Nie. Dobre, ženy, čakajte vo dvore. Prvá vylomenina. Hasiči. No,
chlapi, tak počúvajte ma teraz. V čom bude spočívať tá vaša vylovenina? Bude iná ako tá ženská. Máte 3 minúty na to, aby ste z domu, keďže je kúpačka, dostali minimálne 3 baby zvnútra sem von a poriadne ich vykúpali. Keď to stihnete za 3 minúty, máte bod. Je vám jasné, čo od vás chcem? Áno. Štart. Horavský. Buď ich prehovoriť, alebo tak to je úplne jedno. Dobrý, dobrý. Kde vás viacej? Poďte, poďte. Už je to vybavené. Ženy sú radi vykúpané. Ježišmária. Kaj, pišar. Dobre. Dobre. Dobre, nechaj už tak. Presne, teraz ich vymláte. Dajte korba. Daj mu sviniarovi. Dobre. Stop. To keď na Veľkú noc na Orave naozaj takto vyzerá, tak to tu máte veselé teda. Takto to vyzerá. Takto to vyzerá, hej. Sme praví Oravci, nie? Praví Oravci. Chlapi, stihli ste urobiť nadprácu za len niečo viac ako minúta. Dal som vám na to 3 minúty. Čo vám mám povedať? Hasiči, máte prvý bod, ste výborní. Viete, čo vám chcem povedať? Ja strašne obdivujem to, že napriek tomu, že tu je pomerne chladno na tej Orave, že ste to zniesli, tak... Prečo nie? Bože, sme z mesa a z krvi. Máme sucho v krku. Tak ideme vypiť. Máme sucho v krku. Tak áno, celé ste mokré, ale máte sucho v krku, takže navrhujem jednu vec. Poďme sa tie, ktoré sú mokré... To je pravda. Ideme si naliať. Ideme sa zvnútra trošku zvlažiť, zvonku osušiť a ideme na druhú vylomeninu. Áno. Platí? Áno. Výborne. Druhá vylomenina. Ženičky Oravské Rabčianske. Yeah! No, Veľká noc je nielen o vode. To už máme za sebou. Zvnútra sme sa zvlhčili 40% vodičkou z hrušky. Ste už vysušené, ale Veľká noc je aj o vajíčkach. Kačenka, tu máš toto. Ty budeš mať na starosti. Toto si najmladšia, takže na tom bicykli si musíš aj s týmto poradiť. Počúvajte. Chcem, aby, alebo daj si to na plecia, ako chceš. Chcem, aby ste vy tri, samozrejme vy im trošku môžete pomáhať a môžete chodiť za nimi už ako chcete, vyzberali aspoň 30 kraslíc, to znamená 30 malovaných vajíčok. No. Nesmieš ale od seba z domu. A z každého domu maximálne 5. Keď sa s tými 30 kraslicami v tomto koši vrátite sem k domu, ja zastavím čas. Ženy, štart. Ideme do Heli a potom do Evy. Kde? Môžeme hoci kde? No hoci kde, ale spolu sa držte. Hela Cubinková vedľa. Hela, ideme k Hele? Áno. Dobre, tak Hele ideme, no. No kraslice, no malované vajcia, to je jedno. Hela, kraslice. Môžeš aj Helimu mužovi namalovať vajce, to je jedno. Dobrý deň, prajem. No to je hrozný bicykel. No, dobre. Koľko máme? Kačenka, čo ty robíš, prosím ťa? No čo, Kačenko, nemáš? Koľko máte? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť. To ešte málo, ešte 21 vajíček potrebujeme. Martuška! Málo máme zatiaľ! Poď sem! To je jedno, môžu to byť hociaké vajcia. No tak ale malované. No veď, ale máme tie celé výtvarničky a... Cery, vytvarnička. Pani Markoška, nech sa páči, vítajte. U susedky.
No tak aspoň to. Čo aj tam vidím na tom stroji. Maria, už som ti našla čokoládové. Čokoládové? Nie čokoládové. Jaj, aha, tak to sú normálne kraslice. Tie sú krasličky, pekné. Rýchlo, lebo čas uteká. Koľko ich máte? 8, 10. Mám ďalšie 3. No čokoládové to dajme preč. Koľko ich má? Rýchlo, spokorinkovať. Aj ona má. Ale to z domu musí byť. A do domu donesla. A čo to pokolienkujevať? Čo to je pokolienkuj? Pokropiť alebo... Áno, pokropiť kolínskou. Jaj, to, aha, takto, pokolinkovať, prídeš pokolinkovať. A ešte to tam má teta, tomu. Koľko máte? Nie, hociaké. Nie, hociaké, to je jedno, to je jedno. Ešte je toho málo, nie? Ja neviem. Jasné, ešte máme doniesť. No koľko je ich? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, pozor, v domu sadať na bicykel a povedal som, ale na bicykel musíte. Na bicykel, Marta, máme, poď, na bicykel. A všetky bicykle dole. Sadajme, no poď. To som si vymyslel. Ženy, keď budeme pri dome všetky, zastavujeme čas. Nazdar, suse, čo zabíjate? Prídeme na zabíjačku. Ešte ďalšie máte. Dajte sa. Dovnútra všetky. Máte 31, tu sú... Jaj, no to už aj vy ste neuveriteľné ženy. Bože môj, však toľko, toľko vajec pohromade. Čiši, kde je tu Marta? Tak ono malo... Kde je to Marta? Kde je Marta? No, dobre, zastavuj. Ja som už to zastavil, už to zastavil. Ale dobre ste boli. Spokojné ste boli, alebo nie? Vynikajúce sme boli. Vynikajúce ste boli. Za koľko? Hovoríš teraz o čase? Áno. Lebo keď vyhráte, tak za 60 tisíc. To viem, ale momentálne vravím o čase. Dobre, momentálne vravíš o čase, takže ja vám ho poviem. 6 minút. Tak veľa. To je veľa? A koľko sme mali, za koľko? 15 sekúnd. Ide o to, koľko budú mať hasiči. Presne tak. Ide o to tak, že vy máte 6 minút, 15 sekúnd. Presne tak. A je ich 30, či koľko to máte? Aj, máte to asi 40 vajec, za Bože. No to vajčako máme, no darujem. Škoda si nezaujúkať. Zaujúkaj! To aj máte nejakú pestičku na vajcia? Nie. Vymyslíme chytro. Červené, želené, kolo belavého, môj frej cifruje a ja kolo neho. Ja to bolo ovajcia? Ale to je ovaj. Ja bol... To v podstate bolo. V podstate bolo. No dobre, 6 minút 15 sekúnd, to je váš čas. Niečo podobné, ale samozrejme v takej menšej obmene ideme teraz robiť s hasičmi. Keď budú mať kratší čas, majú oni 2 body, keď budú dlhší čas, máte 2 body, vy hasiči. A nevieš, to uľahčíš? Nie, sa ničím neuľahčím. Sú to chlapi, ani to stiažím. Nazdar, hasiči! No počúvajte. Tak toto je mega korbáč. Toto podľa mňa by kľudne mohlo ísť do Guinnessovej knihy rekordov. Najväčší korbáč na Orave. Ten je váš. A počúvajte, vaše zadanie. Čo od vás chcem v tejto disciplíne? Tu máte pripravené 3 bicykle. Musíte sa držať stále v kope, aby ste všetci traja stále niesli ten korbáč. A musíte po domoch vyzbierať na ten korbáč, ako káže tradícia, 30 stužiek. A v každom dome... Najviac 5 stušiek. Je vám jasné, čo od vás chcem? Keď budete mať 30, vráťte sa sem pri hasičskom aute. Ja zastavím čas a stopky, štart. No, no, hoši môj. Poďme, poďme, hasiči. Však ma prizabijú s tým korbáčom. Jedem, jedem. Ale už rozmýšľajte. Jožo, do ktorého domu idete, už vieš? Doľava! Čas beží! My tiež utekáme! Poďme! Pozor, pozor, pozor! Pozor, pozor! Jožo, úloha nie je sa voziť na bicykli, ale zbierať stužky! Môžete aj sem, jasné! Ja držím!
kým máš, kým máš rozdávat. Až po bez služeb, prosím. Dobrý deň, prajem, mladá pani. Joj, takto, tu ste dobre pochodili. Jasné, je lepšie zobrať, áno, na bicykli je lepšie zobrať toto na konci. Koľko máte? 3? To sa niečo, to musí. Prosím? Musí to byť predu? Nie, to si vezmeme. Nie, však to dozadu hovorím, však to lepšie naopak. Jasné, aj silonky, aj silonky. No, to je výborná suška. To sú vaše, to ste si teraz dali dole? Koľko máme? Ešte jednu. Dobre, ešte jednu. Ešte máme. A tie sú rozkošné, tie sa mi páčia. To zoberiem ako darček frajerke. Pekné. Dobre, máme 5 hasičí, musíme ísť ďalej. Hasiči, makajte. Rozmýšľajte už teraz, kde. Neviem. Počkaj, Jožo, tam... Na to mohli. Ďakujeme, ďakujeme. Ujo, chyťte si to. Pozor, stop. Čo je, chlapi? Čo sa mu stalo? Najkrajší. Urvi to, urvi. Primáš, primáš, primáš. Vyzeráte s tým ako do erotickej relácie. Tu je Marta. V ktorom? V tomto? V tom žltom? Tak do Marty sa ide. Rýchlo do Marty! Hej, kde ste, Marta? Ivoj, Marta! Marta, poď! Šnurky, pešnure, pešnure, čikovú! Tu, hej, tu! Dobrý deň, mladá pani! Peknú veľkú noc vyšujeme! Ešte tam, aj ešte, počujem! Teta, vás kúpu na veľkú noc ešte, chlapi! Jo, ja som už stará, jo, na kúpanie! No až tak to je jedno, nie? No jedno, veď keď tak, že keď tak kúpaj, to sa kúpaj, no nie, aj staré, aj mladí! Majte sa, tetovi! Hej, hej! Dobre, palanie, nepridávaj na rýchlosti, ozem! To je bohovská rýchlosť, toto, toto. Teta, šnúrky potrebujeme! Tu. Však pomôžte tým hasičom! Dobrý deň, prajem, mladá pani! Ty čo ste vy? Jedna. To koľko bude mať, už 15? No 15. Dobre, a rýchlo teraz. Hasiči za mnou! No tomu to nestiháme. Dobre, dobre. Dávaj, šekovno! Čeješ! Už prestávam mať prehľad tých domov hrabčianských. No tu počujem sa, že ne, tu máš. Ja tu mám. Šnúrku tu mám, to mám vťahol. Mám jednu, jedna, druhá, jedna. V tom banke vám bude chýbať, Ujo. Koľko máte? Asi 23 nejakých, nie? No, to je minimálne. Minimálne, máme nadrobené už. Dobre, takže posledný dom. Hej, ha. Strašné toto. Ja neviem na to nasadnúť, ty brďo. Práve sme spôsobili dopravný chaos a dopravný kolaps v Rabči. Prepáčte ľudia, nazdar ženy! Dovtra. Tu máte, počúvajte chlapi, tu sú! Priviažte to tam rýchlo, tu vám doniesli hasičky. Viaž. Jožo, to sa ti nepodarí toto asi utrhnúť. No už je dosť, už je, no jasné, že už máme 30, už poďte. A rýchlo k hasičskému autu! Hasiči, rýchlo, decká vás už predbehli! Konečne taká správna dedinská atmosféra. Musím vám povedať, celebrity mi dnes nechýbajú. Bol, bol! Makáme! Do hory! Stop, zastavil som! No Jožo, čo? Mám toho dosť. No, počúvajte. Realita je takáto. Toto bola disciplína za 2 body. Ženy to stihli za 6.15. Vy za 9.24. Bereme to. No, aj nič iné vám nezostáva, ti musím povedať. Jožo, takže v tejto chvíli sa treba naštartovať pred treťou vylomeninou. Áno. Pretože ženy, váš spevokol rabčiansky, no, vyhrávajú 3-1. Až? Až 3-1, lebo toto bolo za 2 body. Tak, chlapci, musíme zabrať. My sa nedáme, že nám zahambiť. No, no, vy ste nemali teda, no, to je pravda. No. A my ideme na tretiu vyloveninu, samozrejme, opäť so ženičkami rabčianskými. No, sme vlastne v tejto chvíli v strede vylomenín. Je to 3-1 pre ženy. To len vám chcem, chlapi, povedať.
Ženy sú zatiaľ veľmi úspešné. Ja si ale myslím, že to nie je dôležité. Oveľa dôležitejšie je to, že zatiaľ ste veľmi súdržní, veľmi milí a ja sa vám chcem za to veľmi poďakovať. Vidím, že aj to pohostenie je také správne, veľkonočné. Čo zaželať, Katka? Ty si to celé vyprovokovala v strede vylomenín Slovensku. Tak dovolte mi, aby som celému Slovensku z Rabče, z Oravy zablahoželala požehnané veľkonočné sviatky, pretože sú to najväčšie sviatky, cirkevné katolické sviatky v roku. Veľa zdravia, lásky a Božieho požehnania. Rabča, zdraví Slovensko! Samozrejme! Goráľu Počúvajte, už teraz sa mi tlačia slzy do očí. Ste úžasní, ja vám ďakujem. A teraz samozrejme vás pozývam na tretiu vylomeninu. Na zdravie, Rabči. Na zdravie. No, babi, počúvajte ma. A teraz chcem... Však to sa prevráti, toto celé. Počúvajte. V tretej disciplíne chcem, aby ste roztancovali dedinu. Najskôr chcem, aby ste našli chlapa od 20 do 30 a jedna z vás ho musí roztancovať. Staj. Chlap, ktorý má od 20 do 30. Kto má 20 alebo 30 rokov, nejaký chalan, chytro, dávaj. Koľko máš? 32. No, tak to je veľa, tak to je starý. Igorko, vidíš, že ťa tu mám, počujem. Ten má od 20 do 30, že? Nie. Koľko máš rokov? 25. To je úžasné. Koľko? Má 25, poď, to však tam tancovať, nie? Poď tancovať. Máte žiadne ošívanie, v poriadne ho vypúšť. A tam už máme aj ďalšieho. Sikondu, ty máš dceru, musím ti povedať. Dobre, ideme ďalej, postupujeme. Hio! A teraz, ženy, ďalšia z vás musí vytancovať chlapa, znovu staršieho od 30 do 40. Chlap od 30 do 40. Poďte. Nie, 50. Nie, ale gôzu pekne. Ženičky, výborné. A ideme ďalej. A teraz treba vytancovať chlapa od 40 do 50. Koľko máš rokov? 47. Tak to je akurát. Dobrý deň, pane. Nemôži Bože nás kuchyni tiť. Príde pozrieť do kuchyne, určite. Sme to robili teraz.
Od rána. Vážne? Áno, vážne. Pizzu robíte v pizzerii? Áno, prídem tam. Ideme ďalej. Jo! Práve dobre na Orave, na Orave dobre. A teraz chcem ženy. A chcem, aby ste vytancovali chlapa, zase jedna z vás, od 50 do 60. Zober si, nájdi si nejakého od 50 do 60. Dobrý deň, mladý pán, koľko máte rokov? Málo. Koľko? 25. 25 krát 2. Pane moje, moja smekuka, pane pane. Celko sme to pekne roztancovali na tej Orave, ale ja si myslím, že je to v poriadku. K Veľkej noci to patrí. Ženy sú tu také temperamentnejšie ako chlapi, tak sa mi zdá. Že to je tak? Dobre, ideme ďalej. Ženy! Ježišmaria, Bohu. Ježišmaria. Babi, počkajte. A teraz posledná úloha. Chlap 60 a hore. Nájsť nejakého seniora 60 a hore. Je jasné? Do krčmy ideme. Beží vám čas bytočne. Jaj, čas beží. Ešte som malúčka. Už sa za mnou šália. Co, jací? Na kým sa tancovať? Ja nemám moc, nechci sa bať. Vobertovka. Všetko už urobte, ujo, kvôli tomu spevateľu. Ale počúvajte, tam treba k vozu ísť. Poďte k vozu s ním. Ale ja som starý. Súseď sa takého potrebuje. Ale čo tam? Ja starého detka nám čaháte. Aký starý, koľko máte? A ešte aj do 100 rokov budeme hľadať. 32 podľa mňa. Hej. Dobre, som... Ešte raz toľko? No tak presne, akého potrebujú. 76. Hej, hej. No ale výborne vyzeráte na ten vek. No jasne, že hej. Ďakujem veľmi pekne. Poznám sa revízne furt. Áno, to som rád, že pozeráte a musím vám povedať, že teraz ste dopomohli k výbornému výkonu týchto vašich speváčok. Ďakujem veľmi pekne. Starý detko, starý. Peknú veľkú noc vám želám. No ženy, počúvajte. 7... A ja som hlavná. 7 minút 11 sekúnd. To je podľa mňa vynikajúci čas. Spokojná? Áno, no zatiaľ. Zatiaľ, hej, že aj keď samozrejme záleží, ako dopadnú chlapi. Teraz niečo podobné, ale samozrejme s iným typom muziky, čaká Rabčianskych hasičov. Pán šofer, hio! Jo! No počúvajte, chlapi. Šumní ste vy, chlapci oravskí, mocní, statní. Áno. Hasiči tiež dobrí a teraz mám pre vás takú úlohu. Treba roztancovať Rabčianske ženy. A pekne po vekových kategóriách. Prvý, nech si nájde ženu od 20 do 30. Ja som to už odštartoval v tejto chvíli. A to je zaujímavé, že ten najstarší sa rozhodol. Viem prosiť. Počkaj, a koľko máte rokov, mladá pani? Aha, tak a to nie je dobre. Poď. Počkaj, ale koľko máte, mladá pani? 30. No tak, ale tak to je. Aha, tak to je. Posada. Dobre, poď sem. Ten by mohol ísť do Bajlanda. No nie? Keď sa tak na neho pozerám, nie? To je taký bajlandiácky dobrý tanečník. Presne. Hej? Mohol by... Aj na zábavách založiť... mu to tak ide. Áno. Hej? No čo, asi, či ideme ďalej? Áno, ideme ďalej. Ideme vyberať nové priateľky. Áno. Tej jednej stačí. Dobre, stop! Výborne, ťaháme ďalej, hio! Treba zohnať ženu od 30 do 40, ktorú vytancuješ. O, ktoré? Otoca. Teda, poďte. Poďte vy so mnou. Hej, aby si ty rýchli. To sa mi páči, že...
To sa ani nespýta, že či smiem prosiť, alebo tak? Ja smiem vždy, ja vždy. Či smieš vždy, hej, tak si sa rozhodol. Ako zhořím a panenko z toho filmu. Dobre, super! Jožo, tak počúvaj ma. Mali sme už od 20 do 30, od 30 do 40. Teraz potrebujem, aby si si našiel ženu od 40 do 50 a poriadne ju vytancoval. Áno. Stojíme! Ideme hľadať, ideme hľadať. Jožo, a poriadne! Že si najstarší z hasičov a má najviac energie. Dobre! Počúvaj, Jožo, ja hovorím, že ty máš najviac temperamentu zo všetkých tých hasičov. Ďakujeme, mladá pani, veľmi pekne. Ste zlatá. Hio, ideme ďalej. Teraz potrebujeme, aby si vytancoval ženu od 50 do 60. No zhľadaj ženu. On som jednou nohou človek. Tu kto býva? Hello! Help! Dobrý deň, mladá pani. Tak to iný showman si ty, počúvaj. Poď, poď ty. Ale počúvaj, veď ti muzika nehrá ešte. Však chod si pustiť muziku, nech ti hrá, nie? Vyzerá ako na veľkonočnej zábave, ale tak o pol piatej ráno približne. Dobre, platí samozrejme. Mladá pani, peknú veľkú noc, ďakujeme veľmi pekne. Hio, dýchovka, ideme ďalej. Koník sa nám tu zbavil prebytkov z nafty. Žena... nad 60. To znamená, treba nájsť nad 60 ženu, ktorá si s tebou zatancuje a potom zastavím čas, ale makajte. Ale toto je máčia. To vážne? Táto čiperná žena má 62. Áno, áno, tam má aj 62. Ja mám tie 63 a zatancujem si. Boris, áno, Milo, stopni tu! Už som stopol. No, vyhrali sme! To nevieš ešte, počkaj. Ale, o, nasadím si čapicu a dúfam, že vyhráme, nie? Chlapi, perfektné. Ženy to mali za 7.11. A my? A teraz dobre počúvajte, za 7.39. To je nemožné, sopky do zle. No, išli, dobre, neboj sa. Za 7.39, to znamená, že vlastne len pol minútka vás delila od toho, aby ste získali tie tri body v tejto chvíli. 6.1 prehrávate pred finále, chlapi, ja som zvedavý, ako sa s tým vyrovnáte. Ste pripravení? Idete do toho? Dobre, výborne. Takže veľkonočné finále Vilomenín v Dome kultúry v Rabči. Pani vedúca, ako ste boli spokojná s Vilomeninami dnes? No normálne, nemi to saralo, lebo si nekúpili gořalky.
aspoň jeden púl dáček by mohol byť. Tá púl deci kúpime potom, ale musíme najskôr to finále urobiť, dobre? No zrobte, keby ste vyhrali dáčo, tie Rabčania. No tak Rabčania vyhrajú, ale neviem, že či jedni alebo ty druhý, chápete moja, no? My sme jedni Rabčania. Ja, to je jedno úplne, kto vyhrá. Presne. Dobre, chcem ale povedať, že v tejto chvíli ženičky zo zboru, zo spevokolu vyhrávajú nad hasičmi. Pozor, 6-1. 6-1. Chlapi, majte sa na pozore. Kto bude strhávať zo žien? No, asi ja. Pani vedúca, dobre, Katka, kto bude strhávať zo chlapov? Ten najväčší. Miro. No tak, Miro, poď ty najväčší. Miro, tomu sa nič nedarí, to nestiahne všetko. Dobre. Miro, koľko naložíš tanierov? Jaký je minimum? 20. Minimum 25. Minimum 25 zatiaľ. Katka, vyhrávate 6-1. Tak dám 30. Katka dáva 30. 35. 35. 36, Katka. 40. Ejha, ejha. Ale ber ohľad na ženy trošku. No, Miro. Oni nebrali na nás ohľad. No, tak... nebrali, no to je pravda. Dobre, chlapi dávajú 40. Tak vyrovnávam na 40 a končím. 40 a koniec, končím. 42. 6. 2. 42. 45. 45 tanierov chceš naložiť? No, nech sú do rezervy. Čo na ti zobrať? Ja vám to nechcem, že robila kráľa. Ja robila tú čajničku 11 rokov, ja som tanierov nakradla, mám dosť. Dobre, takže 45, ženy končia na 40-ke. Hej, a bude to akurát fér, lebo 5 bodový rozdiel. V podstate je 5 bodový rozdiel. Dobre, takže ženy 40, muži hasiči 45. Keďže muži zatiaľ prehrávajú, začínajú hasiči, naložte si 45 tanierov. Miro. Ideme na to. Je ich dosť, tých tanierov? Nie je dosť. Koľko ich zostane? Nevieme. Trénoval si? Ja cvičil nie. Si? Nie, stane na mne. Neproste ideš to prvýkrát teraz, no, hej? Riadne. Dobre, musí to byť na jedenkrát a švihom. Strašne rýchlo. Nemusí tak byť rýchlo, aby to ostali. No tak nemusíš, tak dobre, tak rob čo chceš, ale na jedenkrát to musí byť. Chceš podporu, Rabče? No, môžu. Ľudia. No tak keď ju chceš, tak ju maj. Poď. Vieš, čo je tvojou úlohou? Najviac ich musí zostať na stole celých. A zaber strašne rýchlo. Na jedenkrát! No, Katka, čo ti mám povedať? Radšej nič. Toto je ťažká pozícia, že? Katka a ženský spevokol z Rabče. No, Katulka, situácia je taká, že ste vyhrávali 6-1. Títo chlapi neuveriteľným spôsobom urobili to, čo urobili. A áno, tak sú to chlapi, no jasné, ja viem, máš ťažšiu pozíciu. V tejto chvíli majú 46 bodov a vy máte 6. A máš naložených 40 tanierov, to znamená, musíš dokázať to, aby ti nespadol ani jeden. A vtedy to bude remíza. Keď spadne čo len jeden tanier, je zle a prehrali ste. Katka! Tak. Držíme ti palce. Rabča, podporte Katku! Na jedenkrát to musíš stiahnuť. Ejha. Aj tak si zaslúži potlesk, uznajte. Ale vieš, ako peniaze sa rozkotuľajú a taniere zostanú. To je pravda. Takže v tejto chvíli poprosím taniere s logom Vylomenín pre tie, ktoré to vyprovokovali. A vďaka ktorým sme vlastne do Rabče prišli. No a víťazmi sa teda stávajú a dostávajú 60 000 rabčianskí hasiči. Jožo, blahoželám. Hasiči z Rabče. Ďakujeme a my takú menšiu pozornosť chceme dať takúto sošku z hasičov, aby si mal pamiatku na rabčanských hasičov. Jožko, ďakujem ti veľmi pekne. A všetko dobré. Je to úžasné. Chcem vám povedať, priatelia, bola tu úžasná atmosféra. Som veľmi rád,
že ste spolu s nami zabavili celé Slovensko. A keďže Orava zabávala dnes celé Slovensko, Orava celému Slovensku želá pekný zvyšok Veľkej noci. Ahoj!